Posledný septembrový pondelok na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre patril slávnostnému otvoreniu akademického roka. Pri tejto príležitosti sa stretli aj predstavitelia Filozofickej fakulty, aby spoločne odštartovali školský rok 2012-2013. Chcem veriť, že ste nazbierali dostatok duševných a fyzických síl na to, aby sme spoločnými silami zvládli všetko to, čo nás čaká a čo nás tohto roku neminie. A bol by som veľmi rád, keby sme toto popoludne strávili, tak ako som povedal, v priateľskej atmosfére a v rozhovoroch, ktoré nám všetkým prospejú. Dovoľte mi, aby som na to všetko, čo som vám zaželal, aby som si pripil, ale dúfam, že aj vy sa pripojíte ku mne, aspoň tí, ktorí máte poháriky. Na zdravie. Filozofická fakulta je najväčšou na univerzite a ponúka najširšiu ponuku študijných odborov. Ako hodnotí otvorenie akademického roka dekan Bernard Garaj, sme zisťovali priamo na stretnutí predstaviteľov fakulty. To, čo na fakulte treba oceniť, je široká ponuka študijných programov. No potom je tu veľmi široká ponuka programov 3. stupňa, to znamená doktorandského štúdia. Máme 16 odakreditovaných programov PhD a máme 12 oprávnení na habilitácia a inaugurácia. To sú čísla, ktorými sa nemôže hrdiť žiadna fakulta u nás. Myslím si, že nemôže o nich ani snívať, ale nechcem, aby to vyznelo ako nejaké preháňanie. A potom, aby som nezabudol, je tu obrovský ľudský potenciál kolegov, vedeckých pracovníkov a ten je naozaj taký veľký, že ak využijeme všetky rezervy, ktoré ešte máme, tak ja si myslím, že bez toho, aby som nejako volil prázdne slova, že je tu naozaj ako priestor na to, aby sme sa zlepšili po všetkých stránkach a patrili k lídrom tejto univerzity. Medzi najväčšie prednosti Filozofickej fakulty patrí práve diverzita študijných odborov. Predstaviteľov jednotlivých katedier sme sa spýtali, s akými novinkami a entuziazmom sa pedagógovia vracajú za univerzitné stoly. Samozrejme tým, že katedra kulturológie je veľmi taká široká, veľmi pestrá, tak my sa aj na to vyučovanie pozeráme nielen cez ten predmet, ktorý máme, ale aj cez kultúru, cez umenie, cez stretávanie, aby sme sa takto navzájom ako ovplyvňovali. Takže aj my na tento rok pripravujeme niekoľko takých našich umeleckých projektov, ktoré majú význam katedrový, ale aj význam fakultný a význam celouniverzitný. Len to najlepšie šikovných študentov, ktorí sa budú tešiť, že sa dostali na štúdium. Je to také trošku nadšenie, skôr, ktoré vyplýva z iných okolností, nie z toho, aká je momentálne situácia taká celospoločenská. Len to najlepšie, ako vždy na katedre žurnalistiky. Filozofická fakulta vznikla v roku 1998 a v súčasnosti tu študuje približne 40% z celkového počtu vysokoškolákov UKF. Ponúka mnoho študijných odborov na 20 katedrách a viaceré umelecké či vedecké ústavy. Z otvorenia akademického roka Alena Bobo a Alexandra Kazlová.